Hľadáš perspektívne povolanie s istou budúcnosťou? Učebný odbor Strechár ti otvorí dvere do sveta stavebníctva a poskytne zručnosti, ktoré budú vždy žiadané. Získaš komplexné vzdelanie v 3 profesiách naraz: tesár, klampiar, pokrývač. Ušetríš čas a budeš univerzálnejším odborníkom na trhu práce. V našich špičkovo vybavených dielňach sa naučíš pracovať s najnovšími materiálmi a technológiami. Teoretické vedomosti získaš v moderne zariadených učebniach s interaktívnymi tabuľami. Praktické zručnosti získaš v plne vybavenej odbornej učebni strechárov s profesionálnym náradím a materiálmi. Naučíš sa pracovať s rôznymi druhmi strešných krytín a konštrukcií. Ponúkame ti príjemné študijné prostredie, moderný športový areál a množstvo mimoškolských aktivít. U nás nájdeš nielen vzdelanie, ale aj priateľstvá na celý život. Naši absolventi sa uplatňujú nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, kde je po kvalifikovaných remeselníkoch veľký dopyt. Učíme najmodernejšie postupy v oblasti strešných systémov. Spoznáš ekologické riešenia a smart technológie v stavebníctve. Pridaj sa k nám. Pridaj sa k úspešným absolventom, ktorí našli svoje uplatnenie v odbore. Získaj remeslo, ktoré ti zabezpečí stabilnú budúcnosť. Tešíme sa na vás.